O tom, že exminister Jirko Malchárek a jeho krásna žena, lekárka Sofia, majú čerstvý prírastok do rodiny, netušil takmer nikto. Všetko sa totiž udialo v najväčšej tajnosti. Vypočujte si, čo nám prezradili. Olinka Feldeková v podniku v centre Bratislavy. A potom 5 dcér. Pán Feldek sa nezdá, fakt je, že pani Feldeková je aj vo svojich 72 rokoch pekná žena. Jednou z hviezd kalendára Slobody zvierat je Amorko, psík céry lekárky Alexandry Novotnej. Ninky, keďže som pripravovala smotánku, na krst som trošku meškala a koho to nestretnem pri dverách? Fedor Šrobár ako kocúrisko s fúzami. Fedor možno ako minule po rebríku treba ísť. Amorka už pestovala Kvetka Horvátová, ktorá má veľkú radosť z toho, že tie dve mačičky, čo majú na farme, si chcú zobrať dobrí ľudia. Kalendár v rukách šéfky Slobody zvierat Pavly Dugovičovej pripravený. To sa na scéne objavila Eňa Vacvalová s granulkami. Amor vedel, že je dobre, granulami sa krstilo a pozrite, ako ich povysával. A za Kvetkinej asistencie sa postaral aj o tie, čo popadali na zem, potom si ho už zobrala jeho majiteľka. Doktorka Novotná sa venuje práci, práve priletela z Miami, športu, charite a dcére. Vieš čo, ja som naozaj akože vyhovuje mi tento život, ktorý momentálne žijem. A niečo nové majú vďaka tomuto projektu exminister Jirko Malchárek a jeho manželka lekárka Sofia. Penku, weimarského stavača, Belu a tá nám kompletne zmenila život, k lepšiemu teda. A väzbu na tento projekt sprostredkovala Sandra, obe ste lekárky, to je kolegyňa tvoja teda? Kamarátka, moja doktorka. Keďže sa ponáhľali za psíkom, dlho sa nezdržali. Áno, tento sexy zadok patrí pani Malchárkovej. Zvieratka vždy rada podporí aj Eňa Vacvalová. Má psa, 4 mačky, korytnačku a 5 rybičiek. Sympatickí manželia Mária a Karol Hučkovci, ktorí si otvorili útulok invalidných mačičiek, majú kocúrika, ktorý má a my sme mu dali meno Skúrcami. To nedajte do televízie. Dobre, ďakujem. Aby sa váš pán manžel nevrací. Spomedzi lekárov tu nechýbal ani lekár, inak náš svedok zo svadby, Richard Kulich, ktorého si našiel Amorko. Fedor Šrobár si zasa našiel primára neurologickej kliniky v štátnej nemocnici a organizátora prestížneho medického plesu doktora Juraja Štovka. A prišiel aj Braňo Zahradník s Borisom Kolárom. Boris nedávno priznal pre média 9 detí. Je dobrý tato, minule si ich naraz zobral na výlet 5. Z detí má radosť aj z toho najmladšieho, ktorého už pre média priznal s kráskou Pavlou. Nuž celý tato. Akciu podporila aj mamina tenistky Dominiky Cibulkovej, ktorá sa ponáhľala pred podnik. Pred podnikom hodila debatku s Olinkou Feldekovou, ktorá objasnila manželom nočný výlet deň pred akciou. Keby si na mňa spomenul, že som tvoja žena a že sa o teba bojím, tak si zapneš ten motor a ty zase fajčíš. No dobre, 50 denne za to, že si to takto navrel. Nočný výlet má následky. Už tretí deň je karfio. A to už dorazila ex-manželka herca Mirka Nogu, majú spolu 2 synov a spolužiačka Katky Cibulkovej zo školy Lívia. Lívia Nogová má po 50-ke a nikto by jej to nerátal. To sa už k Amorkovi dostal Fedor, ktorý zabedákal. Viete, si máš šák, si malo oblečenie, že podátko. Naťahujte, jak nesepnú opicu. Amorka je postarané výborne. Bodaj by sa tak mali všetky zvieratká.